Krátku animáciu The Dancer sme vytvorili pomocou našej novej technológie Motion Capture. Je to systém na snímanie pohybu postáv, ktorý sa v reálnom čase prenáša na 3D modely. Najali sme si tanečné štúdio, ktoré nám pripravilo choreografiu a tu sme pomocou tohto systému preniesli do 3D. Aby bol výsledok zaujímavejší, ľudské postavy sme zobrazili v podobe časticových animácií s náročnými fyzikálnymi simuláciami a tie vložili do 3D priestoru. Interiér haly sme zhotovili technológiou fotogrametrie. Nafotili sme fotoaparátom aj dronom jeden známy opustený bratislavský objekt a následne sme stovky fotografií pretavili špecializovaným softvérom do 3D modelu. Ten sme upravili do podoby industriálneho priestoru, kde ľudská noha stovky rokov nevstúpila. Snažili sme sa, aby výstup pôsobil reálne a uveriteľne. 3D nás baví a jeho možnosti fascinujú a nútia posúvať hranicu zobrazenia bližšie k realite.